Je sobota 15.9., cirkevný a štátny sviatok zároveň a autoslalom zavítal v rámci svojej sezóny 2012 opäť na Pezinskú babu do padoku, kde sa celý tento seriál narodil. Vlastne, ženy vravia, že chlapi nevedia robiť dve veci naraz, ale ty medzi nich nepatríš určite, však. Nie. Ty vieš fajčiť, SMS-kovať a šoférovať. No, tak teraz to nerobím takto. Na babe si koľkýkrát? Prvý. Vôbec to tu nepoznám. Ja som sa v prvom kole úplne strátil aj. Som zostal stáť a nevedel som kam, takže... Ja ty máš to tmavé BMW? No hej, to presne ja, čo som tam zmetkoval, takže... Povedal mi niekto, že tu boli takí, čo cúvali, tak to si ty, áno? Áno. Že obidvaja úplne v rôznych kategóriách, preto sa vám usmieva, lebo navzájom si nekonkurujete. Hej. No konkurujeme, má silnejšie auto, rýchlejšie o sekundu, takže čo ja viem. Len o sekundu? A... Ja som sa ešte nestihol naučiť trať, takže... Okay, a ty? No ja som sa naučil, akurát som 2 zo 4 zatiaľ minul bránky, takže ešte sa učím. Táto trať je taká adrenalinová viacej pre mňa. Je? Je, určite. Je to pre mňa také slovenské Monako v rámci autoslalomu. Neblázni, to aké prirovnanie. Je to skôr také prirovnanie, že táto trať je už taká tradičná. Skôr nebola jednu sezónu, hej? No. Ale som rád, že opäť sme tu a jazdy sú 2-krát do roka. Niektorí jazdy to nelúbia, tuto, v rámci buď asfaltu. Je to dosť náročné na pneumatiky a dosť náročné na techniku. Hovoríš na slalom ako taký? Ja som veľmi spokojný. Zo začiatku som sa trochu strácal, ale človek sa do toho dostane veľmi rýchlo a je to naozaj zábava. Čiže jazdenie na čas sa ti páči? Určite áno. Hlavne asi keď je bezpečné, že nemáš obavy, že tu niečo roztrieska. Presne tak, že nie je tu vlastne do čoho narazí, je to naozaj... A tak keby sa človek veľmi snažil, mali sme tu aj takých, ktorí to tu buchli. Myslím, že konkrétne na tejto trate sa kedysi dávno podarilo dať niekomu auto na strechu. Ty máš aký motor pod kapotou? 2.8. Na LPGčko. Na LPGčko? Aj dnes jazdíš LPG? Nie, na benzíne. Lebo myslím, že tam si to aj v registrácii vyplnil, že 3.28 i LPG. Nech sa na tom ľudia smejú. Bavia sa dobre, to je pravda. Hlavne o tom, ja som túto trať jazdil hrozne veľa krát. Keď ju poznáš na spamäť, tak si vieš dovoliť podržať to naozaj. A jak som radil, možno ste to nepočuli. Spodok treba ísť celý na jednotke, vôbec to neriešiť, párka obmedzovať a potom až dvojku smerom do kopca. Vtedy to ide najrýchlejšie. Vyskúšame bez tých systémov podporných.
Už ho dostane kedykoľvek? No jasné. Bez problémov, požičiaš ako dalabera. Vieš čo, úplne v pohode, keď niekde to opre, opraví sa nárazník, možno že aj niekde hrdzavie, tak aj to sa opraví. To je výborná kúpa, ne? OK, takže ty a tvoja Ibiza, ktorá jazdí kategóriu S3 do 2 litrov na semislikových pneumatikách. S3, skupina S3 na hrane. Podotýkam, na hrane, jasné. Áno. Pre mnohých také... Pre mnohých, akože ľúbia sa do mňa obúvať, no ale ja som si pravidla nevymyslel, takže... Ale ty s rukou na srdci sľubuješ, že naozaj jazdíš seriózne kategórie S3 opravnené. S3. Ďakujem za pozornosť.